Takže sme späť a ideme na tú zdrbanú strechu. Presne. Aj, falafistulu. Stonebricky. Stonebrick. A vieš, ako tam nebude to úplne špicaté, ale iba začiatok tak špicaté. Ale však pozri sa na to. To je tak, že začiatok ide tak, ako keby, že taká vlna dozadu. Nie? Áno. A potom je tam rovná strecha. No, to som chcel povedať. Potom to celé ukážeme zvnútra. Ukáž, počkať len, že takto, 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 takto a takto. Nie, nedávaj tam schody. Prečo? Lebo to vyzerá pekne. Pekne to vyzerá. Tie schody pekne vyzerá. Dobre, lenže nedávaj tam tie schody, lebo to vyzerá veľmi pekne. A kebyže to urobíme tak, že dáme semka schody a na to schody, že už tak do začiatku. Daj ešte sem schody, to musíš dať, aby to vyzeralo dobre. Chápeš? Dobre, tak ty dávaš schody, ok? Máme spomôcť. Ok. Zatiaľ, čo budem na obede, daj si to prerátať do Badaboomu a máš Badaboomu? Neviem. Mám. Dobre, tak daj si to potom prerátať do Badaboomu. A daj prvú časť. A aj na Facebook dajme nejaké screenshoty. Mám 2 screenshoty. Máme si pomôcť? No poď, takto dookola, asi nejakých, ešte, počkaj, ja urobím túto cestičku a poviem ti, že ešte koľko asi nejakých tých. No, schody dávaj, ešte nejakých tých 2 bloky nejaké, ešte do výšky a už je to rovné, nie Rado, Braňo? Áno, už iba 2 bloky do výšky. Už to takto stačí. Nie. Pozri sa na ten obrázok a potom hovor, či sme dementní, alebo nie. Musíme to robiť podľa toho obrázku. Lenže vieš, my tú strechu chceme trošku podľa toho obrázku. To sme si potom už nemuseli kúkať ten obrázok vôbec. Už si obrázok kúkať nemusíte. A interiér povieme, že buď nech si sami zahondia, alebo... Čo za sami zahondia? Interiéru robia tak. Takto špicatá strecha už stačí, nie? Však nech je to nejaké 2-3 kockové Ale takto to už vyzerá bombovo. Ukáž. Ešte dnes. Nie, nič to! Teraz to je zase jak s tým baconom. Ježiš, on sa tam postaví. No dávajte aj na druhý stupeň schody. Skúsime, že... Zistíme, ako to vyzerá. No, ukáž. No ešte, dobre, áno, s tou strechou ešte musí, tak to ešte musí byť. On sa to podobá ako aj na vilu. No, spredu to vyzerá ako ranica, ale... Celé to zariadíme. Nech si to stiahne niekto na ulož, to nie, aby si to musel... Ale nech si to sám zariadí. No, ale my si to môžeme zariadiť, nie? No. Ja som zariadil aspoň 2 izby. Chod tu teraz to zvihnúť. Dobre, čau. No, dobre, ahoj.
Máme už ísť, Braňo. Prečo? Lebo detko povedal, že máme ísť pomaly. Dobre, ale ešte to dostávaj. No, ešte... Nemá, Braňo. Kto zase volá? Ja som detko volal. Ja, normálne ma pálí ruka od slnka. Dobre, dostávaj to polosem. Zavrieš to prosím, lebo ma pálí ruka. Ahoj. Čau, Lukáš. Zavolám ťa potom doma.